Milí priatelia, zdravotníci, ale hlavne vy, sestry, pôrodné asistentky. Ste naša srdcová záležitosť, lebo sami sme sestry, pôrodné asistentky. Odborové združenie sestier a pôrodných asistentiek je tu od roku 2011-2012. V 2012 bola najväčšia kreácia jednotlivých základných odborových organizáciách. Naša práca bola neskutočne trpezlivá, mravenčia, usilovná, pretože sme sústavne chodili na ministerstvo zdravotníctva. Doprosovali sme sa vôbec, aby sme boli prijatí, aby sme vôbec vstúpili na pole inštitúcie, ktorá sa volá Ministerstvo zdravotníctva. Preto som chcela zhrnúť takéto naše pôsobenie. Presadili sme novelu zákona 578 o zvyšovaní platov zdravotníckych pracovníkov. Uznali nám roky praxe, ktoré tu neboli možno aj 20 rokov, čo je veľmi dôležité. Napríklad len taká práca sestry v domovoch sociálnych služieb nebola vôbec uznaná ako prácou v zdravotníckom zariadení. Nie veľa mladých ľudí sa stotožňuje, aby vykonávali takúto obetavú prácu. A práve preto ich musíme motivovať. Musí ministerstvo zdravotníctva, ale aj štát pochopiť, že ošetrovateľstvo naozaj zastáva v systéme zdravotníctva až 80% podiel. Takisto sa nám podarilo zmeniť v ponímaní ošetrovateľstva, ale aj, by som povedala, prácu zdravotníckeho pracovníka, hlavne teda sestry a pôrodné asistentky, v systéme vzdelávania. Naozaj musí tento štát, toto zdravotníctvo pochopiť, že vzdelaní, odborne profesní zdravotníci, sestry, pôrodné asistentky dokážu vysoko efektívnejšie a bezpečnejšie podávať svoje výkony v prospech pacienta. Naši pacienti sú zložití pacienti. A my potrebujeme pre týchto pacientov dať im to všetko najlepšie, čo si zaslúžia. Tu nemáme sa pozerať na to, koľko stojí zdravotnícky pracovník, koľko stojí tá sestra. Lebo v prepočítaní, koľko stojí ľudský život, koľko stojí zdravie. Nemôžeme to dávať na jednu misku váh. Sestry a pôrodné asistentky, okrem toho, že majú už ohodnocované v podstate roky praxe, ktoré boli veľmi dôležité, tak aj je to motivačný prvok, ktorý zabezpečuje, aby tí mladí, ktorí nastupujú na tieto pozície, na tieto ťažké pozície, aj keď ten základný plat je veľmi nízky, tak majú možnosť vlastne, alebo takú záruku, že po odpracovaní určitých rokov dostanú tú satisfakciu, že vlastne to ohodnotenie bude aj za tie roky praxe. Za ďalšiu vec, ktorú by som chcela poďakovať za pôsobenie teda v zákonodárnom zbore, je legislatívne normy, ktoré sme zmenili. Takisto vlastne v prospech napríklad sestier, ktoré pôsobia v agentúrach domácich ošetrovateľských starostlivostiach. Je to ďalšia sféra, ktorá je veľmi dôležitá. Takisto ich pracovné podmienky a ich legislatívne pôsobenie. Mnohé ženy v podstate, keď vedeli, že tá práca sestry je náročná a finančne slabo ohodnotená, tak sa ani nechystali vôbec na materstvo alebo mať viac detí, pretože jednak by stratili roky praxe a jednak by ani svoje deti v podstate neuživili. Takže som veľmi vďačná za to, že sa nám podarila veľká vec, a to zaratávanie rokov praxe všetkým zdravotníkom. Či už sú to lekárky vlastne, či už sú to sestry, pôrodné asistentky, sanitárky, ošetrovateľky, alebo radiologické techničky, alebo či sú to proste asistentky výživy, alebo fyzioterapeutky. A mohla by som takto menovať ďalej. Pretože naozaj mnohým sestrám, pôrodným asistentkám a týmto zdravotničkám sa tým pádom vylepšilo finančné ohodnotenie. V podstate odstránili sme diskrimináciu za materstvo. Za to najviac obetavé pracovné pôsobenie, keď to môžeme povedať, lebo vychovávanie detí popri práci je naozaj veľmi ťažké. Práve tá spolupráca tých jednotlivých členiek, jednotlivých sestier, ale aj pacientov
nás príjmela ku tomu, že sme na toto veľmi silno reflektovali a silno sme sa o tom zasadili ako vašu podmienku, našu podmienku, nás, sestier a pôrodných asistentiek. Takže má zmysel byť organizovaný, mať odborové organizácie, ktoré zastupujú aj napríklad sestry matky a tieto ich vlastne požiadavky. Ja osobne som sestrou naozaj z presvedčenia, z toho titulu, že jednak som sa celý život vždy vzdelávala profesne. Mám odpracovaných v nepretržitej prevádzke vyše 20 rokov a viem, že akékoľvek zmeny v postavení zdravotníkov alebo v postavení pacientov ako prijímateľov zdravotníckych profesí alebo zdravotníckej starostlivosti je o tom, že musíme sa naučiť spolupracovať. Odborové združenie sestier a pôrodných asistentiek veľmi úzko spolupracuje napríklad s lekárskym odborovým združením. Sme si nápomocní v jednotlivých otázkach, pretože ak viete, v nemocnici je to o tíme. Zdravotnícku starostlivosť dosiahnete len tímovou prácou. Tam sa nehráme na to, či je niekto lekár, sestra, fyzioterapeut. Ak chceme spoločne pre pacienta dobre, tak musíme spolupracovať. A preto som veľmi rada napríklad aj lekárskému odborovému združeniu, že sestry a pôrodné asistentky sú u nich na úrovni partnerov. A takisto to dokazujeme aj pri jednotlivých rokovaniach, ale aj na jednotlivých úrovniach v nemocniciach, tam, kde máme základné odborové organizácie. Lebo naozaj podotýkam, že len spoluprácou v tíme dokážeme viac. Za to veľmi ďakujem všetkým vlastne tým pracovníkom, ktorí sa angažujú v odborových organizáciách. Zoberte si, že sú to funkcie, ktoré sú neni platené. Naozaj robíme to čisto iba z toho titulu čestných funkcií. A preto vás mnohokrát prosím, milí pacienti, ale aj kolegovia zdravotníci, podporte týchto ľudí. Či už je to z lekárskych odborového združenia, alebo z odborového združenia sestier a pôrodných asistentiek.